No, milá Gretka, čože to máme? Jadeka. Ako sa to volá, Greti? Čo to je? Mafika. Mafinku si urobila. Ješka, čúra, pavička. Gretka, a čo si robila, keď si piekla mafinky? Ako sme to robili? Najprv si čo robila? Pamätáš si? Čo si najprv robila? Mafiko. Šalasok. Miešala si. A čo si miešala? Mestičko. Cestičko, áno. A čo sme dávali do toho cestička? Múčku. A ešte? Meško. Mesko nie je zrovna. Ja mliečko. Mliečko, áno. Čo ešte sme dávali? Cukor? Áno. Áno. A dve sme rozbili do toho čo? Vajíčka. A vznikli takéto krásne mafinky. Gretka dá ocinkový. Ponúkni ocinkovi, nech ochutná. Tato. Povedz, nech sa páči. Pati. Ďakujem. A čo mu želáš? Čo želáš ocinkovi? Dobrú? Dobrú chuť. Tie voňajú krásne. A tie budú sa aj dobre chutiť. No, tak papajte. Moja pusinka, ďakujem. Dobrú chuť, maminka.